Poďme si ukázať, ako násobíme dvojciferným číslom. Nie je to vôbec tak ťažké, ako sa na prvý pohľad môže zdať. Násobím 7x4, čo je 28. Osmičku napíšem, dvojka sa mi zvýšila. 7x2 je 14, plus 2 je 16. Teraz pod osmičkou nechám jedno miesto prázdne, nakoľko sa presúvame k miestu desiatok. 1x4 je 4 a 1x2 je 2. Teraz si tieto dve čísla spočítame. 8 plus nič je 8, 6 plus 4 je 10, 1 sa nám zvýšila a 2 plus 1 plus 1 je 4. Výsledok je 408. Poďme na ďalší príklad. 3x5 je 15, 5 napíšem, 1 sa mi zvýšila, 5x9 je 45, plus 1 je 46, 6 napíšem, 4 sa mi zvýšili a 5x1 je 5, plus 4 je 9. Znova pod 5 musím nechať prázdne miesto a násobím 2x3 je 6. 2x9 je 18, osmičku napíšem, 1 sa mi zvýšila, 2x1 je 2, plus 1 je 3. Teraz počítam. 5 plus nič je 5, 6 plus 6 je 12, dvojku napíšem, 1 sa mi zvýšila, ďalej máme 18, 1 sa mi zvýšila, 3 plus 1 je 4. Aký je výsledok ďalšieho príkladu? Napíš mi do komentára, ja to skontrolujem. A ak potrebuješ doučko z matiky, pozri na Testomatik.sk.